Príjemný deň, milí naši diváci. Dnes sa pobavíme o veľmi vážnej téme, ktorá zaujíma úplne všetkých. Pretože ak existuje jedna naozaj vec, ktorej sa ľudia v Egypte boja, tak sú to peniaze a zmluvy. Dnes nám o tom viac povie moja kolegyňa Dominika. Ahoj Dominika. Ahojte. Takže, minulo sme sa bavili o tom celom procese, ako to funguje u nás, že teda máme nejaký prvý kontakt s tým klientom, že si s ním robíme ten telefonický rozhovor. Čo sa stane, ak si klient ten apartmán vyberie? Áno, tento si prosím. Prvým krokom je vždy rezervácia. To našim klientom zaručí to, že v úvodzovkách nikto im ten daný apartmán nevyfúkne. Rezervačnú zmluvu vyhotovuje naša partnerská realitná kancelária. Tu je potrebné zdôrazniť to, že každá rezervačná zmluva by mala obsahovať okrem osobných údajov predávajúceho, čiže developera, kupujúceho, aj presnú špecifikáciu apartmánu. Následne, ak je rezervačná zmluva vyhotovená, my ju s našim klientom odkonzultujeme, vysvetlíme si všetko, čo mu nerozumie. Tieto rezervačné zmluvy sú vyhotovené v anglickom jazyku. Keď sa tá zmluva odsúhlasí, následne posiela klient peniažky, respektíve rezervačnú zálohu na účet realitnej kancelárie. Tu by som zdôraznila, je potrebné zdôrazniť to, aby si klienti dávali pozor vždy na to, kam posielajú peniaze. Aby neposielali peniaze na akékoľvek súkromné účty, vždy nech posielajú peniažky na účet firmy, realitnej kancelárie, developera a na základe zmluvy. Až keď majú podpísaný papier, vtedy nech posielajú peniaze. Dobre, čiže už si nám ozrejmila vlastne na základe čoho posiela ten klient ten rezervačný poplatok a je to teda odsúhlasenie tej rezervačnej zmluvy, pretože je dôležité ešte podľa mňa povedať to, že tie developerské projekty má viacero realitných kancelárií a takisto ako to predávame my na Slovensku, takisto to predávajú aj maďarské realitky, české realitky, talianske, španielske a tak ďalej. Hej? Čiže naozaj je dôležité ten apartmán si zarezervovať. Tu máš pravdu, áno, nikto na nikoho netlačí, samozrejme. Každý klient má svoj priestor, má svoj čas, ale už naozaj, keď si vyberie daný apartmán, dostatočne si to odkomunikuje a odsúhlasí nám, že áno, tento apartmán chcem, tu už nie je veľmi priestor na to, aby premýšľal 2-3 dní, lebo stali sa nám situácie, keď sa klient rozhodol pre nejaký apartmán, chcel sa na to vyspať, alebo si to ešte odsúhlasiť s manželom, s manželkou. No a stalo sa to, že nám apartmán vyfúkol niekto iný. Nastáva sklamanie, potom zase vyhotovujeme celý proces od začiatku, vyhotovujeme zase ponuku pre daného klienta, lebo kľudne sa môže stať, že v tom jeho danom rozpočte, ktorý ho púšťa, už nenájdeme rovnaké metre štvorcové, rovnaký výhľad, rovnaké poschodie a potom je to trošku komplikovanejšie a opäť to naťahuje čas. Takže tu, ak sa rozhodnem, že naozaj chcem tento apartmán, neváham, preštudujem si rezervačnú zmluvu, posielam peniažky na účet realitnej kancelárie v Egypte. A tým pádom je to v suchu. Apartmán mám rezervovaný, som spokojná, som kľudná a pristupujeme k ďalším krokom. To je ešte veľmi dôležité povedať, že súbežne s touto rezerváciou ide aj ruka v ruke, keďže sme slovenská realitka, ktorá je v podstate sprostredkovateľom tejto kúpy a dá sa povedať aj takým garantom toho, že ten klient naozaj bude mať všetko v poriadku, tak to je na mieste povedať aj z tej strany slovenskej legislatívy a teda, že robíme s klientom aj zmluvu o sprostredkovaní kúpy. Tak ako na Slovensku máme s každým jedným klientom zmluvu, máme ho zazmluvneného, ak je to predávajúci, predáva nejakú nehnuteľnosť, my sme povinní s ním mať uzatvorenú sprostredkovateľskú zmluvu podľa občianskeho zákonníka. Takisto, keďže my máme sídlo na Slovensku a poskytujeme služby
klientom darmo, že v zahraničí, ale my máme sídlo na Slovensku, my sme povinní mať s každým jedným klientom zmluvu o sprostredkovaní. O sprostredkovaní kúpy v tomto prípade. Hovorí o tom paragraf 774. Keď sa zloží rezervačná záloha v Egypte, následne my pripravujeme túto zmluvu o sprostredkovaní kúpy, vyhotovuje nám ju advokát, my ju zasielame klientovi. Klient, zväčša to funguje takto, že až si tam tiež odsúhlasíme znenie, tak my ju klientovi posielame poštou, on ju podpíše a jedno vyhotovenie nám posiela naspäť. Tu je dôležité podotknúť to, že o čom pojednáva zmluva o sprostredkovaní kúpy. Celá táto zmluva nás ako sprostredkovateľa, v podstate my sme takým dodávateľom služby a klient, ktorý si daný apartmán kupuje, tak on vystupuje v pozícii spotrebiteľa. Vieme, že spotrebitelia sú také chránené zvieratka trošku, takže preto by som, aj keby som čokoľvek, kdekoľvek kupovala, už len ja ako klient kupujúci, trvám na tom, aby som mala s danou realitnou kanceláriou podpísanú nejakú zmluvu, a kde bude mať čierne na bielom to, že dodrží všetky kroky, ku ktorým sa zaväzuje. V sprostredkovateľskej zmluve sa my ako sprostredkovateľ zaväzujeme k tomu, že vykonáme všetky kroky vedúce k tomu, aby došlo k podpisu kúpnej zmluvy s developerom. Dominika, čo znamená v praxi, že toho klienta sprevádzame celým procesom? Celým procesom. Tak už sme si v podstate prešli nejaké tie obhliadky, samozrejme, ale dôležitý je proces kúpy. To znamená, že ak on podpíše rezervačnú zálohu, my si s ním podpíšeme zmluvu o sprostredkovaní kúpy nehnuteľnosti. Následne dôjde k podpisu kúpnej zmluvy. Tam naša práca nekončí. Lebo čo sa týka nášho servisu, tak my klienta v podstate sprevádzame celým tým procesom až po odovzdanie apartmánu, až po odovzdanie kľúčov. To znamená... Prepáč, že ťa preruším, to odovzdanie kľúčov môže byť kľudne aj o 4 roky. Jasné, samozrejme, ak si niekto vyberie formu vyplácania, splácanie apartmánu, tým, že niektoré apartmány je možné splácať niekoľko rokov, 4, 5, 6 rokov, tak reálne môže byť odovzdaný apartmán až o tie 4 roky, alebo keď sa niečo začína teraz stavať, tak 4 roky bude trvať celý ten proces, kým sa daný projekt vystavia a prídeme do nejakej konečnej fázy, kedy nám bude apartmán odovzdaný. Ešte k tomu sprevádzaniu v praxi, tak tam by som povedala, že keď je projekt vo výstavbe, tak vždy posielame klientovi aktuálne videá, aktuálne fotografie, chodíme kontrolovať tie dané projekty, či všetko prebieha tak, ako má. Sprevádzame klienta aj pri zápise jeho vlastníckych práv. V Egypte to funguje trošku inak, nepredstavujeme si tam klasický kataster nehnuteľností, tam prebieha zápis na súde, tým, že sa kúpne zmluvy podávajú na súd. Ako dlho trvá približne ten proces? Tu sa bavíme zhruba o nejakých 6 mesiacoch. Takže Dominika, máme podpísanú rezervačnú zmluvu, máme podpísanú sprostredkovateľskú zmluvu a čo ďalej? Následne developer vyhotovuje kúpnu zmluvu, ktorá je zaslaná klientom na mail, aby si ju prešli. Tu je dôležité povedať, že nie je možné do nej nejakým spôsobom zasahovať alebo robiť nejaké úpravy alebo nastojiť na tom, že ja tam chcem mať doplnenú takú a takú vetu. Sú to štandardné zmluvy, ktoré má developer pripravené, vyhotované pre všetkých klientov rovnaké a podmienky si určuje on. Takže ak je táto zmluva vyhotovená, tak zase tu máme trošku akože niečo, čo inak funguje na Slovensku ako v Egypte. Na Slovensku sa podpisujú kúpne zmluvy, na základe toho sa posielajú
posiela kupujúci peňažky predávajúcemu. Až má predávajúci peniaze na účte, tak sa vkladajú kúpne zmluvy. V Egypte to funguje trošku inak. Náš klient, kupujúci, podpisuje kúpne zmluvy, ktoré sú mu posielané poštou, respektíve kuriérom, najčastejšie DHL-kou. Až tieto zmluvy podpíše, posiela peniaze priamo na účet developera, zároveň odosiela zmluvy k podpisu a až obdrží peniaze developer na svojom účte, vtedy tie kúpne zmluvy podpíše on. Čiže toto je taký maličký rozdiel. Opačný proces. Niekedy sú ľudia z toho trošku zmetení, ale čo krajina, to nejaké pravidlá. Nám je to divné, pre nich je to normálne. Určite. Ešte dôležité je povedať, že pokiaľ klient kupuje ten apartmán na splátky, tak je súčasťou každej jednej zmluvy aj splátkový kalendár, čiže ten je veľmi dôležité dodržiavať, pretože to viem, že Egypťania naozaj tam, keď je jeden deň omeškanie, tak z toho robia v týchto prípadoch akož dosť veľký problém. Čiže naozaj treba tú dochvíľnosť dodržať, lebo oni sa snažia byť v každom ohľade, teda tí dobrí developeri, veľmi seriózni. V podstate aj u nás, ak spláca niekto hypotekárny úver a je v omeškaní so splátkou, tak taktiež ani banke sa to nepáči, takže toto je úplne že pochopiteľné. Tak. Len aby sme si zhrnuli také tie najdôležitejšie highlighty z tohto rozhovoru, tak čo som si tak zapamätala z toho, čo si povedala, je jedna z vecí je teda naozaj nikdy neposielať peniaze na žiaden súkromný účet. Toto je veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Rezervácia je fajn, keď sa človek rozhodne, aby bola promptná, aby mu ten apartmán nikto nevyfúkol. No a tretia taká najdôležitejšia vec je, že my sa snažíme tým klientom to vysvetľovať tak ľudsky a neprávnicky. To celé. Áno. A teda, že nekončí to len podpisom kúpnych zmluv, ale naozaj čakáme až na to odovzdanie apartmánu. Ešte by som doplnila, nespomenuli sme ešte pred tým odovzdaním, takisto, respektíve po odovzdaní, zariaďovanie. Nejaká taká asistencia úplne v obyčajných veciach. Veľakrát sa naši klienti na nás obracajú s niekedy možno až banálnymi vecami, ale tu je dôležité povedať na záver, že podpisom kúpnej zmluvy náš vzťah s klientom nekončí. Naďalej mu dvíhame telefón, naďalej sme napomocní a sprevádzame ho do momentu, až kým nás bude potrebovať. Teda už kým nás nebude potrebovať. Ďakujem veľmi pekne, Dominika. Ďakujem, Maja.